Myslím, že hlavnou témou najnovšieho profitu je ako uspieť vďaka tomu, že ste iní. Dievča na obálke je 23-ročná študentka Mária Demianovičová, ktorá začala s kamarátmi vyrábať nábytok a doplnky z recyklovaného dreva. Odmietla veľkú finančnú injekciu, aby nebola závislá od investora a mohla svoju firmu viesť úplne podľa seba. Vie, že ide proti prúdu, ale nech. A preto sa nám v profite páči. Byť iný vždy túžil aj Miroslav Očenáš, majiteľ firmy Kvety.sk. Hovorí, že tam, kde je stádo, nie je tráva. Ekonóm s 3 titulmi v pravý čas naskočil na vlak internetových obchodov. A to s tovarom, ktorý sa nedá poslať bežnou poštou. Dokázal, že veľká firma nemusí byť len vo veľkom meste. A z dediny Kriváň rozposiela kytice nielen na Slovensku, ale aj do celého sveta. Iné sú aj nezávislé divadlá. Už zo svojej podstaty, ale aj z nutnosti. Navštívili sme niekoľko z nich, aby sme zistili, ako dokážu prežiť bez veľkej podpory, len s hereckým talentom a svojou podnikavosťou. Hrajú, kočujú, vzdelávajú a denne musia prichádzať s novými nápadmi, nielen na svoju scénu. Ukázalo sa, že by sa od nich mohla čoto naučiť aj nejedna slovenská firma. Okrem toho sa Profit už tradične vydal na cesty. Tentoraz k skutočnému mostu cez rieku Kvaj a tiež do sveta investícií. Inšpirujte sa s nami.